Čau, moje meno je Peťo Druska a dnes ideme čítať z knižky Alica v krajine zázrakov. Takýto škaredý obal dali na tú knižku v knižnici, pretože už sa ťažko zháňa na zakúpenie. Takže ak ju máš doma, máš obrovské šťastie. A prečo si ideme s nej čítať? Pretože Lewis Carroll, tento autor, neviem, či ho vidno, na napísaného, sa volá vlastným menom Charles Lutwidge Dodgson a bol to matematik. Bol to matematik, ktorý pod vlastným menom publikoval mnohé práce v oblasti matematiky, ale oveľa známejší sa stal práve napísaním Alice v krajine zázrakov a samozrejme Alice v krajine za zrkadlom. Takže teraz ideme z tej prvej prečítať pasáže, kde ukryl mnohé matematické objavy v tej dobe, pretože v čase, keď vyšla táto knižka, ľudia, matematici, aj amatérsky, aj profesionálni, objavili mnohé zaujímavé veci, ktoré dnes už poznáme, ale pre nich boli vtedy úplne nové. A nemuseli byť úplne z matematiky. Tak poďme na to. Už budem hádam až tak, kde pri strede zemegule. Počkať. To by bolo, ak sa nemýlim, asi 6500 km do hĺbky. Ide o to, že v tom čase, tesne predtým, alebo niekoľko rokov predtým, ako Lewis Carroll napísal túto knižku, bol zmeraný polomer zemegule, alebo priemer zemegule, s relatívne vysokou presnosťou, aj keď potom následne sa to ďalej spresňovalo. A samozrejme, aj keď nejde úplne o čistú matematiku, ale geografia, respektíve geometria, spolu veľmi úzko súvisia, pretože geometria, ako dobre vieme, znamená meranie Zeme. A naozaj, bola už iba 25 cm vysoká a tvár sa jej rozžiarila, keď si pomyslela, že teraz má najlepšiu veľkosť na to, aby sa prepchala cez dvierka do tej utešenej záhrady. Tu nás sa Lewis Carroll odkazuje na dva také významné objavy. Gaspard Monge bol objaviteľ deskriptívnej geometrie, respektíve technického kreslenia, ktoré poznáme dnes, že zoberieš si nejaký tvar, nejaký predmet, nejakú súčiastku a zobrazíš ju na svoj profil, buď zhora, z boku, spredu, neviem, či som to povedal úplne správne, čo sa týka technického kreslenia, ale zobrazíš si tri pohľady na ten predmet a na základe toho dokážeš tú súčiastku zrekonštruovať znovu úplne rovnako, ako bola poskladaná predtým. Táto časť, toto technické kreslenie, ktoré dokáže zabezpečiť presnú replikáciu súčiastok, bolo francúzskym štátnym tajomstvom kvôli tomu, že malo veľkú výhodu vo vojne pri rekonštrukcii nejakej zbrane. No a druhým zaujímavým objavom, alebo významným objavom, bola tzv. Projektívna geometria. Jean-Victor Poncelet bol ďalší Francúz, ktorý objavil a popísal projektívnu geometriu. To znamená, že keď máš jeden bod, z ktorého premietáš svetlo, v úvodzovkách svetlo, na nejaký predmet, tak keď premietáš ďalej, tak sa predmet zväčšuje a keď premietáš bližšie do tzv. Prímetne, tak sa objekt zmenšuje. No a práve tieto objavy, že premietanie dačoho popísané matematicky, znamenali inšpiráciu pre zmenšujúcu sa alebo zväčšujúcu sa Alicu. Pre istotu niekoľko minút počkala, či sa ešte väčšmi nescvrkne. Trochu ju to znepokojovalo, lebo chápete, čo ak pochodím ako sviečka, keď dohorím.
pomyslela si Alica. Kto vie, ako by som potom vyzerala? Skúšala si predstaviť, ako vyzerá plamen sviečky, keď sa sfúkne, ale nie a nie sa rozpamätať, či také niečo dakedy videla. Na čo odkazuje Lewis Carroll tu? Ojo menom D'Alembert sformuloval princíp limit, čo Newton, Leibniz a jemu podobný predtým robili akýmsi prirodzeným spôsobom, bez toho, aby mali nejaké rukolapné matematické dôkazy, že také niečo sa dá, tak D'Alembert sformuloval tieto definície, myšlienky a vety, ktoré aj dokázal. No a následne prišiel s konceptom limity, to znamená nejakej hodnoty, ktorá sa v čase blíži k nejakej inej hodnote a čo to robí s nejakým ďalším vzorcom. Pekným príkladom je nepriama úmernosť, graf nepriamej úmernosti, ktorý sa so zväčšujúcou sa hodnotou x limitne blíži k nule. No a presne tieto myšlienky Alica zahrnula do svojich úvah, že čo ak sa zmenší až na toľko, že už nebude, ako asi bude vyzerať. Povedzme, 4x5 je 12, a 4x6 je 13, a 4x7 je, ach jaj, takto sa po 20-ku nikdy nedostanem. Tu na Alica navonok rozmýšľa veľmi chybne, pretože počíta násobky čísel takým čudným spôsobom, ktorý celkom nesedí. Lenže v čase napísania Alice v krajine zázrakov ujo menom Évariste Galois pomohol sformulovať základy pre teóriu grúp a ešte presnejšie teóriu konečných grúp, aby sme sa odkázali na Alicu. Čo znamená, že keď si zoberieš obmedzené množstvo čísel, napríklad 0, 1, 2 a 3, a urobíš 0 plus 3, dostaneš 3, ale ako náhle urobíš 1 plus 3, dostávaš 4, ale 4 nemôžeš použiť, pretože to nie je symbol z tejto grupy, takže sa spätne musíš vrátiť na 0. No a ako iste tušíš, práve tento princíp Lewis Carroll zakomponoval do Aliciných úvah. Tá má dá iste popraviť, akože 2x2 je 4. To je celkom zrejmý odkaz na matematiku bez nejakého veľkého prikrášľovania. 2x2 je naozaj 4, ako iste vieš, ale dá sa dokázať, že to tak naozaj je pomocou axiomov, ktoré sme sformulovali zhruba v tom čase, ako vychádza, áno, Alica v krajine zázrakov. Zamyslená Alica si hubu asi minútu prezerala a rozmýšľala, kde vlastne má tie dve strany. Ťažko povedať, keď je celkom okrúhla. A tak roztiahla ruky, objala hubu čo možno najďalej a každou rukou z kraja kúsok odštipla. Keď začneš hlbšie premýšľať nad touto myšlienkou, tak zistíš, že kruh, ak má mať strany, tak musíme určiť najskôr tú jednu. Povedzme tam, kde Alica dala ľavú ruku a tá druhá strana to je presne symetricky oproti krížom cez stred kružnice alebo toho kruhu. Pretože nedá sa povedať, že bez toho, aby sme určili prvý bod, že toto je jedna strana kruhu. Ale na čo sa podľa mňa odkazuje Lewis Carroll v tejto úvahe je tzv. Möbius pásik, ktorý objavil William Möbius. Je to pásik, je to obdĺžniček, ktorý je relatívne dlhý, ktorý keď spojíš dvomi voľnými koncami spolu, tak nevznikne valček, ale jeden otočíš o 180 stupňov. A vznikne tzv. Objekt, ktorý existuje v našom trojrozmernom priestore, ale má len jednu stranu a jednu hranu. Si had a nemá zmyslu zapierať to. Ešte mi nakoniec povieš, že si v živote nemala v ústach vajce. Mala som, čo by nie, povedala Alica, navyknutá vravieť vždy pravdu. Veď dievčatka majú rady vajíčka, takisto ako hady. To teda neverím, povedala holubica. Ale ak áno, tak aj oni patria medzi hady a hotovo. Na čo sa odkazuje Lewis Carroll tu? V čase, samozrejme logicky, napísania Alici v krajine zázrakov, ujo menom Boole, George Boole,
pracoval na algebraickej logike. Vypracoval teóriu, na základe ktorej môžeme násobiť a sčítovať iba dve hodnoty, 0 a 1, čo potom neskôr prispelo ku konštrukcii počítačov a ich logike. A tu samozrejme holubica nesprávnym spôsobom používa logiku, že ak had má rád vajíčko a aj Alica má rada vajíčko, tak Alica musí byť nutne had, čo nie je pravda. Hej, preto. Prisvedčil klobučník a vzdychol si. Stále je olovrant, nemáme čas ani riad poumývať. Tak si len za každým presadnete o kúsok ďalej? Opýtala sa Alica. Ako vravíš? Prisvedčil klobučník. Keď sa jedny šálky a príbory zašpinia, trocha sa posunieme. Zdanlivo Lewis Carroll neodkazuje na nič matematického v tejto chvíli, ale po hlbšom pátraní zistíme, že v tom istom čase, ako napísal túto knižku, teda trošku skôr, ako ju napísal a vydal, u menom Hamilton, a nie je to jazdec v formule, sformuloval myšlienku kvaterniónov. Kvaterniony sú čísla, ktoré majú 4 rozmery. A prečo práve 4? Poprvé, štvorozmerný časopriestor bez času nemá zmysel. Z jednoduchého dôvodu, lebo sčítovanie a odčítovanie dvoch bodov, ktoré sa v časoprie alebo v tom trojrozmernom priestore nachádzajú, sa dá urobiť. Ale keď chceš dva body medzi sebou vynásobiť v trojrozmernom priestore, tak to nie je možné. Aby si mohla alebo mohol dva body vynásobiť v trojrozmernom priestore, potrebuješ štvrtý rozmer. Ten, ktorý klobučník, sedmospáč a králik hľadali celý čas, a to bol práve čas. No a teraz sme si prečítali pár vied z knižky Alica v krajine zázrakov od Lewisa Carrolla, ktorý bol matematik a ktorý do nej zakomponoval práve tieto aktuálne matematické objavy, aktuálne v tom čase. A niektoré sú aktuálne ešte aj dodnes a veľmi zaujímavé. Takže ak sa ti toto páčilo, tak kľudne lajkuj, komentuj, pridaj nejaké vlastné nájdené myšlienky, čo sa týka matematiky, ktoré sú odkazom na nejaké naozajstné matematické objavy práve v tomto diele, prípadne v Alici v krajine za zrkadlom. Takže maj absolútne matematický deň. Čau.